Čau! Vítajte pri ďalšom vlogiku. Konečne sme sa znovu Stretli. Pretože povinnosti nám hádžu polena pod nohy. Zlá škola. Áno, tento pes ma neznáša. Aj mňa. A to tu bývam, akože. A teraz ideme, no neviem ešte kam ideme, ale ja som hladná. Dobre. Takže ideme do mesta. Ináč, ja som hladná, lebo vieš čo, my nemôžeme variť. Lebo teraz sme prerávali kuchyňu a nemáme zapojenú elektriku a všetky tieto veci. Čiže my máme všetko také, že na očko, ale ešte sa s tým nič nedá robiť, čiže chodíme zalievať si kávu na vecko. Dobre, stačí. No, ešte chcem povedať rýchlo, kým tu nikto není, že plánujem konečne natočiť haul, fakt, Doriti, už fakt musím, lebo proste furt bolo do doma a keď je niekto doma, tak proste ja nemôžem natáčať. Takže, mám okrem toho, čo som si kúpila vo Viedni, ešte nejaké asi 2 alebo nové veci. Však som ti to hovoril. No. Iba tričečko. No, uvidíte v haule všetko. Toto je hrozná osoba. Takže asi tak. Nekomentuje. Máte taký little update, ideme jesť, dostaneme sa do mesta a keď budeme jesť, možno vám ešte natočím nejaké zábery, že čo sme si dali. Takže zatiaľ, čau! Práve ideme z našho jedlíčka som išla teda. Mali sme super úžasné štakle a super úžasné. Áno, úžasný dressing a všetko bolo super úžasné. Je strašná zima. Sme si akorát hovorili, že bolo teplejšie. Už sa to tak schylovalo, že bude celkom fajn, ale zase sa to pokazilo. Áno. Čiže ja som sa ako vždy neobliekla vhodne na túto príležitosť, pretože idem v takej šatvočke, že akože to vletíme a dojdem do brnka. Julinočka dojde za mnou do brnka a musím vymyslieť nejaký super program, aby sme furt len nesedeli na izbe. A nepapali. A nejedli, presne. Takže niečo vymyslíme. Žiadny girls night, akože pyžamový večer. To bude, že social life, takto hore. No dobre. Uvidíme, čo z toho vznikne. Ale tak... Potichu, Julka strašne potichu hovorí, ale už na sebe akože pracuje, no. No, tak akože snažím sa, lenže toto je všetko ovplyvnené rôznymi faktormi. Ako napríklad, že sme na ulici, ktorá je hlučná. Už by sme sa asi aj rozlúčili. Dúfam, že zase nebudem mať, lebo neviem, podľa mňa to není až také záživné tie vlogy, jak by boli tie videá, no len na vlogy je také, že proste chytím mobil, natočím a hotovo. Áno. Ale určite vám sľubujem, už nebudú sľuby do vetra. Mám tu svetka. Dúfam. Bude haul tento týždeň, tento víkend a budúci týždeň. Natočím to určite. Už ma bolí ruka, takže sa lúčime. Takže čau!